Takže, vážení priatelia, ozývame sa vám z Ranča 13. Dnešný jesenný deň je taký krásny, pretože ukončujeme sezónu 2013. Tak by sme vám chceli všetkým poďakovať, čo nám fandili. A vidíte, že úspechy tento rok bol docela úspešný. Takže v tomto roku sme získali pár pohárov a víťazstiev, čo sme radi. A dúfame, že sa nám bude dariť aj v ďalšom roku. Najväčšie úspechy si myslím povie každý sám za seba, takže Aňa povie. Ja si najviac cením za tento rok, že som trojnásobný majster Slovenska vo Western Horsemanship, Western Pleasure a Western Reining Senior. Dobre, Rado? No ja si najvyššie cením Pražsku za Hypon Champion v team penningu. Ja si najvyššie cením prvé miesto v team ropingu. Ja si najvyššie cením všetky tie ceny a teda usilovnosť, ktorý tí ľudia do seba dostali. Je to úplne úžasné. No, ja si najvyššie cením moju manželku, že to s nami vydržala a potom dvojnásobné prvenstvo v team ropingu, teda šampión, dvojnásobný v Čechách, a dá sa povedať na Slovensku. Takže ďakujem ešte raz všetkým za to všetko dobré a dúfame, že táto sezóna sa úspešne ukončí. No a tí, ktorí by ste ešte chceli nám povedať, čo by sme mali robiť, tak nezabúdajte na dotazník, ktorý je na našich web stránkach, tak ho vyplňte a v nedeľu budeme z neho losovať nejakého víťaza, ktorý obdrží tie 3 kg hovedzieho. Takže tešíme sa na vás a dúfam, že nás v budúcom roku zase podporíte a budete chodiť na rodea. Ďakujeme.